Ahojte, dnes máme veľmi milú úlohu. Ideme zaslať tento darčekový poukaz na služby salónu krásy Savoy jednej slečne, pre ktorú si jej priateľ pripravil prekvapenie. No tak poďte s nami. Čo nedokážeš sám, to dokážeme spolu. Život nám nasadí tú najlepšiu školu. A môžeme prejsť hneď k prestretnému stolu. Čo nevymyslíš sám, to vymyslíme spolu. Dobrý deň, môžem ja sa trošku vyrušiť? No, áno. Ja som Lupovská, teším vás zo salónu krásy Savoy. A niekto si pre vás pripravil také milé prekvapenie. Tušíte, kto by to mohol byť? Prekvapenie? Toto je to prekvapenie. Áno, pre vás. Nie, vôbec netuším, kto by mohol niečo také, nejaké prekvapenie pripraviť. Tak ja vám poviem, je to od vašho priateľa. A môžem sa pozrieť, čo ja mám. Áno, darčekový poukaz na služby salónu krásy Savoy. Máme vlastne kadernictvo, kozmetiku, manikúru, pedikúru a masáže. No tak to je pekná lomota však. Áno, tak to si oddychnem a využijem u vás. A boli ste už niekedy u nás? Áno, bola som u vás a asi preto mi to aj darovalo, lebo som tak spomínala proste, že ako som sa dobre cítila, ako som si tam oddychla. A asi preto mi to aj darovalo. No tak ako vás teda počúva. No tak to je aké milovne. No. Tak vám prajem, aby vám to po vzťahu fungovalo aj naďalej, aby vás stále takto potešil. A aby ste si naše služby poriadne užili. Tešilo ma. Ďakujem pekne. Dovidenia. A dúfam, že sme vám spravili pekný deň. A ešte niečo tam. To je tiež od neho? Áno, to je tiež od neho. No tak tomu idem hneď zavolať. Tak milé. Ďakujem pekne. Nemáte sa. Dovidenia. Dovidenia. Prejsť cez každú smolu, ktorá nás